Slovensko si teraz bude prechádzať svojou traumou. Niektorí hovoria, že existuje Slovensko pred Bezákom a Slovensko po Bezákovi, pretože nie je vysvetlené, prečo bol odvolaný. Najobľúbenejší arcibiskup, zaujímavý človek, čestný človek. A stručná odpoveď asi neexistuje, ale ja si myslím, že dva momenty rozhodli. Jeden, Robert Bezák prišiel na nešťastie do arcidiecezy po Jánovi Sokolovi, to bol bývalý arcibiskup, to bol arcibiskup ešte z obdobia komunizmu, ktorý bol kompromisom medzi komunistami a vtedajšou cirkvou, ktorý vo svojej arcidieceze šafáril s majetkom ako pán Boh. Bez ohľadu na zákony, bez ohľadu na všetko. A keď prišiel Robert Bezák, tak už len z úcty pred sebou samým a spolupracovníkmi, ale nielen kvôli tomu, sa rozhodol, že dá veci do poriadku. Že dá do poriadku základné veci, účtovníctvo, fungovanie jednotlivých účtov, ich evidencia a tak. A zistil, že tam je taký neporiadok, že keby to celé vyšlo na svetlo, tak to sú trestné činy. Ale on napriek tomu povedal, že nebude to zakrývať. Teda nezačal hrať tú hru, že v mene dobra cirkvi radšej o tomto nebudeme hovoriť. On išiel tým spôsobom, že radšej nech sa ukáže pravda, lebo pravda oslobodzuje. Myslím, že na toto narazil. Na mnohé z tých problémov, na ktoré som došiel, a mnohých tých prechmatov, na ktoré som došiel, som neobjavil. Ja som ani ekonóm, ani personalista. Ja sa naozaj venujem viac tomu duchovnému a to také mi unikalo. A keď som videl to ich odhodlanie, ako tú túžbu, že aspoň niečo v tom živote musí byť, aspoň nejaká taká organizácia, alebo nejaké spoločenstvo, kde skutočne ide o niečo viacej, ako že výborne, už sme pri tom, už sa nám darí. Že tá pravda je dôležitejšia. A pamätám si vyjadrenie jednej z tých mojich takých spolupracovníčok, ktorá hovorí, že som ochotná do toho ísť. V živote rodičia mi už zomreli, ja som sa nevydala. Nemám ani deti, ani rodinu, stala som sama, ale pre tú pravdu som ochotná dať všetko. Tak keď to povie žena chlapovi, ja by som sa hambil pod čiernu zem, že by som ja teda ako biskup, ktorý má byť práve tým nositeľom tej myšlienky, že by som jej povedal, tak dobre, tak dajte to poriadku, dobre, ja sa na to pozriem. A keď to už bude vyriešené, tak potom teda by som prišiel. Čo otcovia biskupy? Ja si myslím, že za tým stoja nejaké finančné problémy. Ja som to od začiatku tvrdil. Finančné problémy súvisia s jeho predchodcom, ktoré nejakým spôsobom presahujú hranice Slovenska a siahajú možno až na najvyššie miesta Vatikánu. Ale o tomto sa samozrejme ťažko hovorí, pretože som presvedčený, že o tých dôvodoch vie len niekoľko ľudí vo Vatikáne. A osobne si myslím, že aj vo Vatikáne, v takom tom širšom okruhu, sa vlastne šíri to isté, čo tu. To znamená, nechcíme to radšej vedieť, ale buďme poslušní. Dokonca niekto ich aj spočítal, koľko je tu tých, zo pár tisíc je tu tých deštičiek. Aj presné číslo sa vie, lebo však to sa dá spočítať. Každá vyjadruje isté také osobnú prosbu človeka. Takže to toľko príbehov tu máme jednoducho, lebo na tej malej deštičke sa odohráva príbeh človeka, ktorý možno bol chorý, možno nejaká rodinná udalosť, možno aj poďakovanie. Bolo by zaujímavé vedieť, čo za tou doštičkou jednou, maličkou, sa skrýva ľudského osudu, života, radosti, možno smútku tiež. Financovanie vtedajšej bratislavsko-trnavskej arcidiecezy a vôbec tie prechmaty, ktoré sa tam odhalili, sú rádovo v 100 miliónoch korún. Povedzme, nech je to miliarda. Miliarda nie je taká suma, ktorá by mala otriasť Vatikánom. Korún, miliarda korún. Ale špekulácia, respektíve to, čo sa má za skutočný dôvod, je ten, že bratislavsko-trnavská arcidiecéza slúžila aj ako pračka špinavých peňazí pre Vatikán, že proste tu sa dávali ako keby dary zo zahraničia, ako keby všelijaké charitatívne peniaze. V skutočnosti to boli nečisté peniaze, možno dokonca mafiánske peniaze z rôznych latinsko-amerických a neviem akých krajín,
ktoré sa tu preprali a potom už očistené poslali do Vatikánu. Podľa mňa toto môže byť ten neurologický bod. Dobre, pošli do koho. Pán Bezák, sú neveriaci ľudia menej hodnotní ako veriaci? To je tá téza, ktorú som aj ja hlásoval a možno tiež mi ju vyčítali, že som civilizoval náboženstvo, civilnieval, že ako keby som posunul ten sakrálny priestor do celého priestoru nášho ľudského života. Sú určité hodnoty, ktoré by som povedal, sú také podprahové a sú veľmi zásadné. Ústa voči človeku, práve dôstojnosť človeka. Ja neviem, že či to je hneď taká, ako si kváži, religiózna hodnota, že či keď sa deje niekomu krivda, sa by to musíme prežehnávať a hovoriť o nejaké modlitby. A tu, kde si začína potom aj ten ďalší rozmer, lebo neviem si predstaviť, že úcta voči človeku by bola oddelená v tom rozmere aj úcte voči Bohu. Takže ak hovorím o neveriacom, ktorý možno nerobí tie gestá, ale pokiaľ on tiež hľadá pravdu, hľadá vzťah človeku, dôstojnosť človeka, pomoc človeku tiež, lebo to sú veľmi zásadné hodnoty, ja sa bojím, že už aj tak religiózne žije v podstate, že je to niečo ako modlitba, ktorú Boh vypočuje. Lebo je zaujímavé, že v tom určitom hodnotení, ktoré Biblia spomína, že ten posledný sudca sa bude pýtať, či sme podali pohár vody, či sme navštívili chorého, či sme sa pristavili pri tom, kto bol nejakým spôsobom týraný, alebo kto komu bol ubližovaný. A to nie je také náboženské hodnotenie. Tak ja by som nerozlišoval v tomto prípade, ako my dnes žijeme, že neveriaci veriaci. Skôr by som povedal, že beda veriacemu, ak sa nevyrovná neveriacemu. Tu padol komunizmus, tu prichádzal k premenám vlastníctva, k privatizácii, k rôznym majetkovým zmenám. Čiže tu bolo prirodzené, že tu sa dá ľahko zakryť nejaká finančná transakcia inou finančnou transakciou. To je jedna vec. A druhá vec, arcibiskup Sokol, vzhľadom k svojej minulosti a vzhľadom k tomu, čo sa o ňom vie, aj čo sa týka spolupráce s EŠTB, aj čo sa týka všeličoho iného, nebol podľa mňa slobodný človek. A s neslobodným človekom sa takéto veci robia najistejšie a najľahšie. Ale z tej situácie, ktorá teraz nastala, tak osobne sa aj teším. Musím povedať, že sa aj teším, lebo bolo by také trocha nebezpečné pre mňa zvyknúť si na to, že však ja som arcibiskup trnavský. A teda aj mi to patrí, aj tie možnosti, ktoré mám, naznačujú, že som ten niekto veľmi hodnotný a cenný. No ale nie je to skôr o službe. A mňa ten život dosť prikvačil na to, aby som pochopil, že ním aj nemusím byť tým arcibiskupom trnavským. A v tom prípade stále by som mal uvažovať o tom, čo je podstata môjho života. Že to není ani to oblečenie, ktoré mi vyčítajú, že ho nenosím stále a že je perfektné, má byť. Ani to správanie sa, ktoré má byť perfektné. Ale čo si také hlboko ľudské. A to už sa nemusí žiť práve na úrovni arcibiskupa, na úrovni akože podstaty môjho človečenstva. To je v tejto chvíli žijem na podstatu svojho človečenstva, lebo už úrad nemám. Takto bude slávny televízia po OPK. Baletní korepetitori grilujú. Niekedy si nás milí, ale ja sa nezmer až taký podobný sa mi zapravo. Vás mi povedal, že pán faráže, môžem ísť na spoveď. Ja tak odzadu, hej. No, ja že nie, nemôžem. Po 5 rokov starší to musí byť vedieť, že som taký elegantný o 5 rokov. A kde je to mesko? Už je tam na spoveď. Čo tam jedia? Ešte nie si mať. Ja ti dám. Že Robert by chcel byť kňazom, tak to už bolo v tom jeho detskom ponímaní, ten život, že si zoberal obrázkové knižky a tak pekne si skladal aj sám tie veršíky. Ježišu môj, ja som tvoj, daj, aby si bol aj ty vždy môj. Celý tento dníček ti darujem na čest aj slavu tvojho mena. Pomáhaj mi a opatruj ma. Samozrejme, že to vnímam a ja tú blízkosť mojich rodičov. Aj teraz tejto situácie, aké sú, lebo to som sa asi najviac bál, že im prídem povedať, že po 3 rokoch končím v Trnave, čo naozaj není bežná veta. A musím povedať, že to prijali s takým veľkým hrdinstvom, ako uvedomujú si asi aj oni, že zase až tak veľmi v tej Trnave som neskončil. Že, čo sa týka aj toho môjho, toho ďalšieho duchovného putovania a ďalšej cesty, že tu koniec nie je. Takže ja verím, že stále stoja pri mne v tom zásadnom rozhodnutí. Zásadné rozhodnutie nebolo, aby som bol trnavský arcibiskup, aby som kráčal touto cestou takéhoto vyvolenia, by som mohol povedať. A za tým asi stoja stále, pravda. Áno, veľmi. Áno, aj jeden, aj druhý. Áno.
Ja som tebe to zabalil, aby to nebolo také. Tento kalich, preto som aj chcel sem doniesť, troška mi to pripomenie. Prkneme na koči, sme to hore alebo dole. Lebo jedna časť, toto je spodná, takže toto je hodná. Tento kalich som mal totiž pri vysviacke, keď som sa stal kňazom. Pred 28 rokmi. Kúsok chleba tiež, tak už tak symbolicky pripravený. Vidíte to hrozno. Možno je tá fľaša toho vína, ktorá je tak pripravená tiež. A musím trocha so žartom povedať, že bol som raz na návšteve u Maďarsku kardinála budapešťanského, ostrihomského Petra Erdő a on mi ako dar mi dal nejaký svätý obrázok. Vieš, on sa takto robí v tom našom priestore, nejaké sväté obrázky, krížiky. On mi dal víno, ktoré bolo aj ním podpísané, ako kardinálske víno. Tak sa mi tak páčilo, že to je pekná myšlienka, že to je taký dar, ktorý musíte užiť. Taký obrázok si zavesíte a možno sa neviem, pozriete raz, dva razy, ale víno je vtedy dobré a vzácne, keď ho otvoríte. Takže ja som si dal tiež spraviť také isté víno z tohto prostredia. Naozaj tá značka je práve aj tou vežičkou, to sa mi ešte tak páčilo, je také biskupské, aj so svojím podpisom a nechal som teda napísať, že to je víno trnavského arcibiskupa. Aj s takým citátom, že obveseluje mysel. Tak vidíte, ako sa dá krásne spojiť. A ja som tak, aj tak sa, vždy som sa snažil, aj sa snažím to v mojom živote spojiť to prirodzené s tým nadprirodzeným. Ten priestor pozemský aj s tým nebeským, v podstate však okolo nás je vesmír. Preto aj ja som bol tak som takým hlásateľom toho faktu, že to stretnutie s Bohom je na každom priestore. Niekedy tak sa trocha bojím, keď sa posúva len do toho priestoru chrámu. Každé to naše ľudské stretnutie, každá naša blízkosť, naša spolupráca v sebe nesie niečo také pre Boha, pre to Božie, pre to večné. Mám rád jedného francúzského dávneho teológa Teilhard de Chardin, ktorý hovorí, že toto je ten priestor chrámu. Celý ten ľudský život, kdekoľvek žijeme, tá alfa, omega, začiatok a koniec, to všetko je vlastne ten... My sme to stesnali do chrámu, sám Boh vieme z Biblie, že ani Dávidovi veľmi nechcel dovoliť, aby postavil jeden chrám, kde si na jednom mieste. Akože, čo mi chceš dať, čak to všetko mi patrí. A Kristus hovorí tiež Samaritánke, že kde ma chcete chváliť, na akom mieste možno Boha chváliť, duchu a pravde všade. Ja by som bol rád, keby taká epocha už prišla, že ľudia cítia, že môžu žiť takým tým Božím životom naozaj všade. A ten chrám tomu napomáha, dotvára to, ale v podstate toto je ten naozaj krásny Boží chrám, vidíte, fakt je to ako priestor chrámu. Nad nami klemba, modrá obloha, dokonca ešte aj tie mraky krásne. Tu vinohrad, ktorý ťahá tú silu zo zeme. A to Božie, keď kňaz hovorí tie Kristove slova a hrozna sa stáva víno, krv a človek sa otvára pre večnosť cez Boha. Nie cez seba, nie cez svoje schopnosti, ale pretože uznal ten Boží majestát, ten tvorivý Boží majestát a stal sa súčasťou toho Božieho tvorenia, lebo nie, že byť ako Boh, ale byť s Bohom. Mám 50 rokov, no isto už ďalšie 50 rokov žiť nebudem, takže už som viac ako za polovicou. Keď tak pozerám do mojej rodiny, tak okolo tých 80-85 rokov naši žijú, takže ešte mi ostáva, taká 1/3 života mi ešte ostáva. Takže teším sa, že tých 30 rokov hľadám ešte Pán Boh dá, aby som mohol ešte skvalitňovať to moje osobné dozrievanie, aby potom na konci druhý povedali, tak naozaj ten jeho život bol hodnotný.